Poď. 1, 2, 3. Zovni kolena poriadne. 4, 5. A tie kolena nesmú ísť dovnútra. Hop, dorotuj. A poď hlbšie. No, snaž sa neudraziť. No, dobre, lakte pod ramenami. Perfektne, celé telo spevnené, ajdeš. 1, 2, pomaličky. 3, neprehni. Dostať sa viacej do toho, rovný chrbát, trapezy voľné. Ajdeš, poď. Hop, a prasuj s tou rukou. Maximálne sústredenie. Pomalinky. Nemusí byť silný odraz, zatiaľ iba technika. Robíš mi radosť. No, poď. No, a viacej švihni rukami, trošku väčší výskok. Hop. Ale! Poď. Hop. A ruky. Hop. To je ono. Sústreď sa. Ideš, poď. Hop. Ruky vystreté. Hop. To je ono. Výborne. Nevadí, poď. Hop. A ideš, poď. Hop. Úplne voľné ruky. Hop. To je ono. No poď. Pekná, to je ono. Super. Paráda, konečne. No môžeš. Posaď sa do toho a brucho. A dáme, poď. To je ono, pevné brucho. A záber. To je ono. Máš čas, pomaličky. Tak. To je ono. Výborne. Prvá hokejka, potom nohy. To je ono, lepšie. Poď. Tak, stále rovný tup. Skúsi ešte trošku nižšie na tej ľavej nohe. Tak, to je ono. Tak, skús viacej tie boky vytlačiť, ale bez toho úklonu. Nespráv tam veľký úklon a skúsi ešte nižšie, poď. Jak prejdeš oblúčik, pri tom oblúčiku idem vždy s kolenom dopredu. Ešte poď, daj bombu, poď. Hop, super. Udrž na konci. Ale 1538.